Z blata do kaluže, audiopoviedka. Prvá časť, Zdena. Zdena sa nikdy dobre neučila. Už na prvom stupni začala nosiť domov stoličky. Keby ich všetky porátala, zaplnila by nimi celú sálu starého kultúráku. Matka ju za to spočiatku kárala, ale veľmi rýchlo to vzdala. Sama nikdy nemala dobré známky, tak ich nemohla chcieť od Zdeny. Genetika je sviňa. Jablko nepadá ďaleko od stromu. Ani Zdena nepadla, asi preto o nej spolužiaci zvykli hovoriť, že je padnutá na hlavu. Do všetkého sa totiž rada púšťala po hlave. Heslo dvakrát meraj a raz rež jej bolo celý život cudzie. Rýchlo sa zamilovala a ešte rýchlejšie odmilovala. Babka o nej vravela, že má v riti vrtuľu. Chalani, že o kúsok vedľa. Pri ničom nedokázala vydržať a pri učení už vôbec. Sotva s odretými ušami dokončila trojročnú učňovku. Začala si tam s jedným majstrom a takmer ho kvôli nej vyhodili. Mala tmavé šibalské oči. Na koho sa pozrela, toho nimi uhranula. Keď k tomu prirátate pekné trojky a dokonalý zadok, nejeden žrebec pri nej zaerdžal. Stál na ňu celý rad, za to ona nerada čakala, chcela mať všetko a hneď. Túžila všetko v živote vyskúšať a tak skúšala. Menila ich ako ponožky. Veľký, malý, tučný, plešatý. Stále čo si hľadala, len nevedela čo. Asi 7 div sveta. Tá ju musí mať zo zlata, keď na ňu tak letia, vyprskla stará družstevníčka Jana. Takých tu už bolo, a jak skončili? Osopila sa na ňu Zuza. Navíš krabe na ginde. Dávam jej pol roka, než sa prespí, vyštekla Jana. Ja 3 mesiace, pritvrdila Zuza. Čo tu za zohovárate, hýbajte krmiť, zrúkol živočichár Jožo. Aby si sa neposral, predsedila Jana cez zuby a škaredo na ňo zagánila. Doma je pod papučou a tu sa ide hrať na geroja, chudák, vyriekla Zuza polohlasne, tak, aby ju počul. Čušte už, huby vám idú jak šlaufírky a ruky stoja, zrúkol Jožo nahnevane. Nedobrovoľne sa pohli vpred. Pekne ste tie bosorky upratali, ujo, usmiala sa na neho Zdena. Každému len čo si zaslúži, Zdenka, vyriekol Jožo a premeral si ju od hlavy po pety. Našpúlila pery a vypla prsia. V rozkroku ho jemne zašimralo. Dal by si povedať, riadna mašina, povozil by sa chvíľu. V keréri ti si zaspichnutá, skríkla na ňu kolegyňa Jara. Čo by si rada, milá moja? Spýtala sa Zdena koketne. Ja, len robotu, tento tuslím tak Bernardín, ukázala na Joža čumiaceho s otvorenou hubou. Na chvíľu sa zahambil. Závidíš, čo? Provokačne si ju premeral. A ju to dobehne a ty sa pozri na tvoj bachor, krásavec, schladila ho Jara. Berte sa do roboty, babizne, vyriekol Jožo mierne. Vylez mi na hrb, vychrstla na neho Jara a pohla sa k jaloviciam. Zdena ju nasledovala. Dúfam, že sa z tvojho mladého nestane taký chuj, jak je starý, pošepla Jara Zdene. To nehrozí, ja si ho prevychovám, zastrajala sa Zdena. To som si aj ja myslela a prd z toho, predsedila Jara cez zuby a odpľula si. Myslela som, že si slobodná, pozerala na ňu Zdena prekvapene. Však práve, chlapi sú svine, žiadnemu never, skríkla Jara a od zlosti očervenela. Môj Fero mi zobe z ruky, usmiala sa Zdena. Modlí sa, nech není po otcovi. Ako si to myslela? Pozerala na ňu Zdena. Aby sa mu nešmykli pety, pomyslela si Jara, ale nechala si to pre seba. Ale nejako, nemel a robota nám stojí, zahriakla ju Jara a ukončila debatu. Zdenin priateľ totiž nebol nik iný, než Jožov mladší syn Fero. Tajne sa spolu schádzali a Zdena kráčala ďalej, ako vždy po hlave. Ďakujem vám za vypočutie audiopoviedky a napíšte mi prosím, či sa vám páči tento surový dedinský štýl a či chcete, aby som pokračoval. Ďakujem. Do počutia.